Takže ahojte, ja som Marek Lipál, som z Filakova, z Južného Slovenska a na medicínu som sa rozhodol ísť preto, lebo vždy som chcel prepojiť trošku vedecký výskum a pomôcť ľuďom. Medicína je ťažká škola, ale o to zábavnejšia. Budete cítiť istý pocit hrdosti na to, že robíte, čo robíte, už aj na škole. Ja tu vlastne robím všetko, ale aj nič, ale hlavne stieram telefóny. Preto stieram telefóny, pretože som ich 8 mesiacov aj stieral v nemocnici. A to bolo vlastne pointa nášho výskumu, zistiť, či telefóny budúcich lekárov, čiže medikov, môžu prenášať nebezpečné baktérie. Lebo veľa sa o tom ešte nevie a veľa sa to ešte bude skúmať, takže dezinfikujte si svoje telefóny, prosím. Nečakali sme taký veľký záujem, niektorí študenti, teda moji spolužiaci, mi aj volali, aj písali, že keď už konečne budú výsledky a potom si to medzi sebou aj porovnávali. Väčšinou sa aj hanbia a musíme ich uistiť, že iba oni zistia ten svoj vlastný výsledok. A keď to zistia, tak počul som, že si ho fakt dezinfikujú. Medicína je fakt celoživotné poslanie a štúdium nekončí len po škole. Musíte sa, ak chcete byť kvalitný a dobrý doktor, musíte sa vzdelávať aj potom a byť hlavným takým slušným človekom. A to táto škola fakt naučí takej tej pokore a celkovej otvorenosti. Takže medicínu sa fakt oplatí robiť.